Prečo toto? Prečo nie To takto si basic? nedávaj, to sa nehodí. Basic, no, To sa nehodí. Nie, Na tú rúžovú? daj si rúžovú. Budeme meči. Ja mám vejpku. A nemôžem asi fajčiť na videách, že? Môže všetko. Na videách môžeš Hej. fajčiť. Jasné. No, vítame vás v tomto videu a budeme vlastne hodnotiť Krajiny, ktoré boli na majstrovstvách sveta 2026. No a proste si ich dáme len podľa... Našeho feelingu. že No, sa proste, nám ako to páči, feelujeme. no, ako to feelujeme proste. Dobre, poďme, postupne by som išiel. Ako prvý, no musíme ísť Tak bližšie tu k máme mikrofónu. náš tier list a uvidíme, že ako to vlastne poskladáme celé, pretože ty sa tomu celkom rozumieš. Môže byť. Teda aspoň trochu. Ma hej. A ja som taká, že poznám tu tak 5 vlajok. Teda Vlajok. po vlajok poznám viac, ale hráčov a tak poznám tak 5. Hej. Mexiko! Dobre, pomeň na prvé, to je Mexiko. Kam by si dal Mexiko? Podľa Ja by tvojho som feelingu. akože podľa môjho feelingu tým, že ich vôbec nepoznám ani nič a podľa mňa sú neutrálni, pretože Mexikčania sú že vraj aspoň zábavní. OK. Nie. A tak Mexiko sa teraz aj ďaleko dostal, takže ja by som dal také No. Bčko, Ačko, hopa. Nie! Dobre, tak Mexiko teda dáme do Bčka, OK? Menšia chybička, nevadí? Južná Afrika, Neviem. ja neviem vôbec Južnú Afriku, akože to sú tiež takí neutrálni za mňa. By som podľa mňa celkom to dala tiež do Bčka. Hej, OK. Môže byť za mňa. No. Ja súhlasím. Južná Kórea. Oni boli celkom taký TikTok blow up, nie? No ako môže byť, no. Ja som ale zase čakal, že oni to sa dostanú akože ďalej, ale neviem, no. A hrať som ich asi ešte nevidel, bo oni hrali také debilné časy, vieš, že o 3 ráno a tak. No, dala by som ich asi do Dčka. Dčka? To až tak? OK. Nie, či? Ja by som dal Cčko, OK. to je moc. Češi, no. Čo Češi? No Češi hrali holiko. Hej, to je pravda. No a to viem tiež len z TikToku. No ja keď som videl tie Ale zápasy, akože ktoré som no, nepozeral. Ja keď som videl akože, vieš, keď som si kúkal nejaké highlighty mohli a tak. akože vyhrať aspoň jeden zápas. Však 2 zápasy mali, že vyhrávali 1-0 a potom to dodrbali. Takže ja by som dal Dčko, čisté Dčko proste. Áno, Dčko. Brinzové halušky sú lepšie. To je Kanada? Kanada. Tomu ver. Neviem, Kanada je pre mňa veľmi neutrálna tiež. Dala by som ju tak do Cčka alebo Bčka. No, skončili druhý. Cčko. Hej, také Cčko. Hej, Sedí mi podľa tam mňa s tou Cčko. Koreou proste. Hej, OK, toto je Bosna Hercegovina. No, Bosnu to som fakt, že nevidel hrať. no vôbec ani ja. Ale postúpili sa mi za z 3. miesta, ak sa nemýlim, z 3. miesta. Nie, ja by som ich dal Dčko, pre mňa sú takí, nevidel som ich ani hrať, ani nič. Takže nemám asi čo hodnotiť. Katar. Katar som ja nevidela tiež hrať. To sa Katar vypadli vyjadri z posledného miesta. Neviem, či aj s 0 bodmi. Neviem. No, ale tak dajme im za to, že sú z Kataru, podľa mňa Cčko. Tak to ideme lutovať. Ale nie, tak ale tak Áno. čak u nich bol aj minulý World Cup, ale tiež skončili zase 4. no. Switzerland. Švajčari. No. Švajčiari mohli vyhrať tabulku, ale nedostali sa ďalej a sú podľa mňa stále namyslení. Presne tak preto aj prehrali vo hokeji, podľa mňa. Kvôli Takže- taký hokejový feeling teraz dávaš, nie? Hej. Skôr hokejový. Ale taký feeling presne, že za mňa D. OK. Ja by som dal Nech si Cčko. naserú. Neviem, Dobre, Dčko alebo Cčko, daj C. dáme C, pretože Áno. nie sú zlí, hej. Nemôžeme im proste krúdiť. Brazíl! Brazíl. No, ja by som dala Brazíl do A. Ačko. Hej. Dala by som, že S tier, lebo Také podľa mňa Ačko. Ačko je Proste Brazíl, Neymar, Vinicius, no jasné, proste musí byť tanečky. Maroko. Maroko za mňa úplne, že brutál. Musí byť. Ja by som ho dal možno aj do toho Ačka tiež. Ja by som dala tiež Maroko do Ačka. Takže za mňa akože brutál. Husté. Toto sú Haiti. Haiti som nevidel hrať hneď. Skončili poslední z 0 bodmi. Chudáci. Dala by som im z ľútosti B. Nevidel som ich hrať, ale OK, ale neviem, či boli... For the flag. Možno boli možno aj, že aj prvýkrát na majstrovstvách. Je to Neviem. možné, ale Dáme proste Bčko. Dáme im Bčko, lebo majú Snažili peknú sa. vlajku. Dali 2 góly za celý turnaj, ale nevadí. Nevadí. Poďme ďalej, to je Škótsko. Škótsko. No Škótsko som moc nevidela hrať, lebo keby hrali vlastne všetci za England. Ja by som dal Škótsko také Dčko, Cčko. Také nič moc zase. To proste je úplne kokotina. Presne to To ma vás ani netrapí. Ne. USA!
Čo dáme USA, kam dáme USA? USA boli vlastne jedni z Favoritov? nie, ako? ale že sprostredkovali Ja aj World usporiadateľov? No, Cup. chápem. Takže Ale však vyhrali tabulku invitation tiež. break. Ale však oni aj vyhrali tabulku, ale neviem, jak to ďalej bolo, asi hneď vypadli. C. OK, C. Za mňa C. Len veľa z nich bude tak neutrálne, také BC. Akože ja by som aj preskočila proste niektorých. Ja by som to dal všetkých. Paraguaj sa náhodou ďaleko dostal. Paraguaj porazilo Nemecko a išlo do 8 finále, takže za mňa dobré, aby som dal také Bčko. A smere. Ja som dal také Bčko, OK, môže byť. Toto je, no teraz si musíme dať pozor, lebo teraz niektoré Austrália a Nový Zéland. Toto je asi Nový Zéland. Dobre, tak toto je Austrália, OK? Austrália, ja som ich nevidel hrať. So. Dám také Cčko. Nevidel som ich hrať, skončili druhý, ja by som dal také Cčko. No. Turecko. No oni riadne akože pohoreli. No akože, Turecku na to, že sú akože celkom favoriti. Nie, Ja som- že favoriti, ale z Hej. tých lepších. hej. Takže vraj to celkom akože flopli. No ja som čakal, že akože oni vyhrajú tabulku, ale skončili poslední, takže No, sklamali ma do Dčka. Sklamali ma, takže Nemci. tiež sklamali, v 16 finále Sklamali. vypadli. No tak to zase nedám do Dčka, lebo zase nehrali až tak zle. No, C. Dám Cčko, Curacao. Curacao, za mňa Curacao B. B? Pretože OK. ja celkom cením tieto menšie krajiny. OK, môže byť. Toto sú pobrežie Slonoviny. To... Íry. Íry? To je to isté, nie? No. OK. Pobrežie A ono sa to tak volá. Ty si to tuto prečítal. A ja poviem, že aký si ty múdry. Toto by som dal... Ako dobre hrali, Bčko by som dal asi. Bečko. Tiež. Ekvádor, no. Čo s Ekvádorom? Taký... Ja by som Ekvador dala kľudne, že B. Hej, Pretože tiež si oni myslím. sú Peknú vlajku. underrated. Hej, ale tak peknú vlajku majú. A zase nie sú ani takí zlí, takže za mňa good. Toto je Holandsko. Nizozemsko. Nizozemsko, Holandsko, no to je to isté, no. Z nich som tiež sklamaná. Som si myslela, že budú lepšie. Tu Cčka by som ich dal podľa výkonu. Japonsko. No, Ja už chcem prejsť k týmto vlajkám. to dostaneme, tieto Lebo poskypujeme. to proste je úplne, že... Hej. Chápem. Dobre, takže... Dobre, Japonsko. Ideme veslovať. Dobre, Japonsko do Ru. Cčka. Musíme ísť veslovať. Teplo mi je strašné. Ru. Švédsko za mňa, neviem, také Dčko, neviem, moc ma nezaujali. Tunisko Dčko, tiež nás nezaujímali. Belgicko, čakal som od nich viac. Tam takto. Egypt. Egypt je za mňa S-tier. S-tier za to, že boli S-tier. ujebaní, chápeš? S-tier. Ani nie za to, ale mám kamoša, s mojím kamošom býva v Barcelone, Ahmed, shoutout. Pozrieme Ahmeda, ale nie, proste, A proste they were robbed. proste, ja ti Boli hovorím, proste- Egypt má podľa mňa postúpiť ďalej cez tú Argentínu. Musia. Proste mali postúpiť. Je to Hej. tak. No dobre, ideme toto. Irán s Irakom nedám sem, to no ne, tak to skipnem. Nový Zéland dám tiež To sem. nemáš rád? Nie. A nič nehrali, takže. No, Espáňa. Espaňa Asi je S-ko. S-tier, To je jasné. jasné. To je úplne, že... Cabo Verde tiež by som dal asi Za S-tier. mňa S-tier, úplne akože Vozíňa. ten Vozíte sa, no. brankár, crazy man. Tak, Saudská Arábia, dal by som to do Cčka. Môže byť Uruguay. Čakal som od nich viac tiež, moc až tak neprekvapili, ale tým, že mám rád Uruguay, tak ich dám do Bčka. Okay. Francúzi. Čo by si ty spravila s Francúzmi? Francúzov by som dala do Ačka. Ja tiež, presne. Lebo Francúzi, to je proste taký- nie je to úplne moja S-tier, ale Sú sú dobrí. Akože fandila som im. OK, Senegal, to bol môj favorit. Senegal je akože... Ako... Tak keď skončili tretí, ale bol to môj favorit, ja ich tu nechám v Bčku. Holandenia. Holandenia som... Haaland, No, Haaland. Nori. Dun, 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 dun. Dobre, akože ja by som nemal rád ani moc akože Norov, len mne sa najviac páči... S-tier. Argentina.
Prečo tak. tu není, že E-tier alebo F-tier, lebo Dáme do Dčka, to je túto by som ju dala. Tu dole. Ale no, nejde to tak, že mu dám sem, nech je vidno. Blbá Že Argentina. Dčko. Dobre, Alžírsko, OK, dáme také Cčko, tiež také Cčko. Rakúsko, tiež Cčko. Toto je čo? To je Dubaj. To je Jordánsko, pardon. Jordánsko, kam dáme? Ja by som ich dal Čo to- proste sem. Portugalsko, Oh, Cristiano Ronaldo. ja by som to dala, že do Ačka, OK, pretože proste vypadli moc skoro, no. legit, ale není proste S-tier za Je to mňa. tak. Kongo, dáme. Dáme do Cčka len kvôli tomu, že sa ďaleko dostali. Postúpili do 16 No. finále. Uzbekistan nič moc, to dáme do Dčka. Kolumbia prekvapila, lebo však predbehla, vieš, hintu, Portugalsko. Takže ja by som dal také Bčko. Anglicko. Akože za mňa, ja by som ju Takto by dala som to dal. do Ačka. Ako nie sú to úplne, že esáci, ale Áno, ale do Ačka. tomu ver taký. Ja by som dal niečo, keby bola aj medzi, no. Chorvátsko. By som dala tiež do Ačka. Tiež? OK, Mhm. môžeme dať. Lebo oni sú takí, lebo to sú, oni sú jak my. Môže byť. No a potom tu máme Ghanu z Ghana B, za Panamou. mňa. A Ghana teda B a Panama, tu som nevidel hrať. A viem, že skončila posledná s 0 bodmi, takže asi Dčko. A takto kamo vyzerá náš tier list, za mňa mega. No, husté. Akože, OK, takže v popisu videa máte Soničkin kanál, jo. Hlavne, hlavne dajte follow. dajte follow, subscribe nekúkajte videa. A like a komentár nás presne. veľmi Takže poteší. nezabudni like, odber zvonček, nech ti ďalšie video neubehne a to To je všetko. OK, čus. Váš